Vitajte pri prvej epizóde našeho hospodského kurzu kvantovej fyziky a kvantových počítačov. Kvantová fyzika a hospoda, jak tohle jde dohromady? Veľmi jednoducho. Ja som vedec, fyzik. Já jsem dvojitý vědec, společenský a humanitní. My sme susedia, bývame asi 200 metrov od seba. Radi spolu zájdeme na pivo. A keď som ti minule rozprával o mojej novej knihe, ty si sa ma spýtal, či ti dokážem nejako jednoducho a krátko vysvetliť, že čo je to ten kvantový počítač. Dokážem. Jednoducho, ale nie krátko. Že dokážem vymyslieť taký systematický kurz po lopate, bez použitia matematiky. Ale musí to byť kurz. No, to know-how treba nejako vystavať. Tak sme tu. Ale nebudeme to naštěstí dělat na univerzitě, nebudeme natáčet ani v podcastovém studiu, ale budeme v našich oblíbených hospodách. Takže spúšťame pracovný názov Bušty pivo Cubity. Tak nech sa nám to podarí. Ja som si istý, že sa nám to podarí. Lebo ty si vzdelaním politolog. A ještě fušuju do sociologie. A výskum robíš v oblasti etiky. Prosím vás, ak sa mi to podarí vysvetliť jemu, tak to musí pochopiť naozaj každý. Tak na kvantovou fyziku. Tak, kde dnes sedíme? A dneska jsme v Davidské nádražce. Nádherná čtyřka. Vážme si ju, už nám také hospody ubývajú. A mimochodom, ja mám nádražné hospody veľmi rád, ja som toho vlakom nacestoval. Ale toto je asi jediná nádražka, kde som veľakrát bol, ale nikdy som z Davidského nádraží nikam nešiel vlakom. A byl si rád, že si odešel po dvou. Ja som sľúbil, že to bude systematický kurz. Ale dnešok bude výnimka. Ja ťa poznám, ty si netrpezlivý. Keby som teraz začal pomaly robiť tú kvantovú fyziku, do tej tretej hospody už prídem sám. Takže dnešok bude tzv. Namotávka. To je taká prednáška, ktorá slúži za účelom, aby som si ťa namotal na tú tému. Takže ja dnes poviem taký prehľad, čo je to počítač, čo to znamená kvantový a ako tie dve slova idú dohromady. Ideme na to. No, nebudete nic sedět potom hlavně. Kvantový počítač. Tak teraz sa bavme o tej druhej časti slova, o slove počítač, ktorý my voláme, že klasický, tie, čo poznáš. Tak, čo je to počítač? Stroj na zpracování informací. Výborne. Aspoň si mi nepovedal, že je to tá skrinka, čo má klávesnicu a monitor. Ani nic moc dalšího ze mě už nedostane. Ale dostanem. Informácie. V akej forme sú v tých našich počítačoch informácie? Tak typoval bych jedničky a nuly. To vás učili na Fielde? Ne, to znám z filmu Matrix. No, tak hlavne mi nepovedz, že tie jedničky a nuly sú zelené. Fantázia. Základnou jednotkou informácie je tzv. Bit. To je veličina, ktorá má dve hodnoty. Najčastejšie sa používa označenie 1 a 0. A to je iba označenie. Môžeš povedať pravda, lož. Áno, nie. A teraz počítač rieši nejaké úlohy a tie úlohy rieši tak, že mení hodnoty bitov. No? Strieda tam tie nuly a jedničky. A ja som ti sľúbil, že žiadna matematika nebude. Nejaká strašne jednoduchá bude. Možno si niekedy počul o takej oblasti, ktorá sa volá výroková logika. To jsme dokonce měli i na Fieldě.
Aha, tam máte, že pravda a lož? Ja som myslel, že vy špekulujete, že čo je medzi tým. Logické operácie, to sú operácie na bytoch. Oni majú oficiálny názov logické hradlá. Ja to slovo hradlo nemám moc rád, mi to nič nehovorí, ja mám radšej anglické gate, brána. Byty vôjdu do brány, tam sa zmenia a výjdu z brány von. A ja, tu máš symboly pre nejaké z nich, toto je napríklad negácia, toto je hradlo end, kde máš 2 byty na vstupe, 1 byt na výstupe a máš nejakú tabuľku, že ako vyzerá tá logická operácia. No a teraz takéto elementárne operácie, tie hradlá, ty si ich môžeš skladať, že vykonávať ich za sebou alebo paralelne a skladať si z nich tzv. Logické obvody. Tu máš schému nejakého logického obvodu, kde máš nejaké byty na vstupe, nejaké byty na výstupe zmenené. No. Toto je symbolicky zapísaný algoritmus. No. Ako sa tie byty zmenia. A vlastne v symbolickej rovine toto je všetko, čo sa deje v našich počítačoch. Menia sa hodnoty bytov. No a teraz v praktickej rovine. Tie byty potrebujeme nejako realizovať. Čo je 0 a čo je 1. Ja si pamätám, že my sme raz celý večer pri pive preberali problém 3 telies. Skvělá knížka, ne až tak skvělý seriál na Netflixu. Tak to je. A tam zrealizovali taký ľudský počítač. Pamätáš si, že tam čínsky cisár mal k dispozícii armádu 30 miliónov vojakov a tam ich zoradil a oni mali také cedulky, ktorými otáčali a tam mali čiernu a bielu, to boli 2 hodnoty bytu a vykonávali logické hradlá a tým robili nejaký výpočet problému 3 telies. To je mimochodom strašne hlúpy nápad. Keby si mal 30 miliónov vojakov, ktorí ovládajú malú násobilku, tak tie výpočty o mnoho rýchlejšie urobíš v 10-tej sústave ako v 2-kovej. O to nejde. V našich počítačoch nemáme čínskych vojakov, máme tam čínske súčiastky. Byty sú realizované ako hladina napätia v elektrických obvodoch. Kde máš napätie nulové, to je logická hodnota 0. Kde máš nejakú hladinu napätia vyššiu ako 2 V, to je logická hodnota 1. A teraz my potrebujeme realizovať hradlá, to znamená, že tieto hodnoty napätia meniť. Na to slúžia takéto obvodíky. No, tu máš schému obvodu, ktorý ti realizuje negáciu, že máš nejakú hodnotu napätia na výstupe a nejakú hodnotu na vstupe, nejakú hodnotu na výstupe a ona sa mení, zodpovedá to tej logickej tabuľke. Tu máš hradlo end, 2 vstupy, 1 výstup. Tak. A teraz pozri sa na ten obvodík, spoznáš tam nejakú súčiastku? No, elektrikář teda taky nejsem, ale typoval bych, že tady bude odpor. R, no fantastické. Vy filozofi mi robíte radosť. Ale zase se mě neptej už na další detaily. No, ale to nie je tá najdôležitejšia. Najdôležitejšia súčiastka v týchto obvodíkoch je tzv. Tranzistor. To je táto značka. Tranzistor je polovodičová súčiastka, ktorá nám ľahko umožňuje meniť práve hodnoty napätia a prúdu. Celý trik za tým, prečo máme dnes tak výkonné počítače, je, že my si takéto obvodíky dokážeme vyrábať menšie a menšie. To znamená, že ich na nejakú plochu dokážeme dostať viac a viac. On to vyjadruje jeden empirický zákon, volá sa, že Moorov zákon. Možno si to počul niekedy. Hej? Tu mám graf, kde na x-ovej osi máš rok. My to natáčame v polovici roka 2026, takže my sme niekde tu. A na y-ovej osi máš, že transistor per device. A to je taká zvláštna počet tranzistorov na čipe.
A to je taká zvláštna os. Vidíš, že tu máš 1000, 10 000, 100 000, vždy pridávaš nulu. Logaritmická škála, takzvaná. A to je úplne šialené, keď si zobereš, že aké počty tranzistorov, tých súčiastok my máme dnes na tom čipe. Ja tu mám pre teba príklad. Ja tu mám procesor. Vyťahnem ho. To je AMD Ryzen 5400. Takto. Nedám ti ho. To je filozofické paprče, on je funkčný. Sice to je procesor z roku 2017, takže 9 rokov starý. V ňom sú tie elektrické obvody, takéto. V tomto objeme máš 4,8 miliardy tranzistorov. To je úplne šialené. No. Nie, že šialené, to je úplne úžasné. Za to vďačíte nám, fyzikom, že ich vieme tak malé vyrábať. A naozaj, toto bolo z roku 2017, keď si zoberieš dnešný procesor, tak tam máš viac ako 10 miliard tranzistorov. Dnes dokážeme tie procesory vyrábať približne 3 nanometre malé, 3 nanometre široké. Takže v tuhletu chvíli se dostáváme ale už k nějakým jako limitům vůbec na úroveň atomu. Pomaly áno. A často počuješ, že ten Moorov zákon musí prestať platiť, lebo už to nepôjde menšie a menšie. To je pravda. Bude veľmi ťažké vyrábať to menšie. Akurát, čomu sa teraz venuje najväčšia pozornosť v tej výrobe čipov, sú 3D architektúry. No? Že my sa bavíme o počte čipov na jednotku plochy, takže teraz sa ich budeme tie najmenšie, ako pôjdu vyrobiť, budeme sa ich snažiť naskladať na seba čo najviac. Takže on ten Moorov zákon ešte nejaký čas pokračovať bude, takže budeme mať lepšie počítače. Kvalita prenosu na YouTube bude lepšia a lepšia. Uvidíme, ako to bude s kvalitou toho obsahu. Tak, na tých fyzikov.